Polícia Michalovce, prosím. Polícia Michalovce. Dobrý deň, prajem. Chcela by som také veci hovoriť, že moja dcera je pravdepodobne tehotná a nechce sa stretnúť ten bývalý, čo bude čakať o neho decko pravdepodobne, tak nechce sa s ňou stretnúť. No čo mám robiť, v akom prípade? No počkajte, koľko má dcera rokov? 29. No a to ako polícia, to ich... No tak teraz mu to oznámila a mu nechce sa s ňou stretnúť, tak asi treba za to riešiť. Ale ako cez políciu, pani, to nemyslíte vážne? No a jak to mám riešiť? Tak ona je dospelá žena, čaká s niekým dieťa a teraz ako... No tak mám to robiť, no tak čaká decko. Že sa oni dvaja nechcú stretnúť. Tak asi, kto má na toto decko platiť? Tak asi ale ešte sa decko nenarodilo, už chcete platiť. Tak nie je. No ale nechce to asi prísť, alebo tak ho... Ale počkajte, ešte len tehotná je, už by ste chceli vyživné? Tak nejde o vyživné, ale že by sa stretli, alebo to nechce sa vôbec stretnúť, nechce kontaktovať s ňou, to jak to? No ale pani, ale ako my... Počúvajte pani, s kým rozprávam najprv? No však ja volám jak mama jej. No jak mama, ale meno mi nepoviete? Kasičová. Kašicová? Kašicová, Sobrance? Áno, a ten dotyčný, jak sa bola? Peter Lušnak. Kasičová ste, hej? Áno, Mariana Kasičová a on je Peter Počkajte, Lušnak. rozprávam s vašou mamou teraz. Kasičová, meno? Jana. Jana, bývate? Ja som Mariana. Tyršová. Sobrance, 39. Sobrance, 39. To je ako bola priateľka jeho, alebo spolu chodili? Áno, chodili spolu. Teraz 2 mesiace, jak sa rozišli. No tak 2 týždne. 2 týždne, ak sa rozišli. No, chodili 2 týždne, no a potom... Otehotnela? Áno, teraz. Teraz spravila si text, že je tehotná. No, takže tak, pani Kasičová. Pokiaľ si myslíte, že došlo k nejakému protiprávnemu konaniu, máte možnosť... Áno, 2-krát potvrdený test mal. Počkajte, to, že ona je tehotná, není protiprávne konanie. Počúvajte ma do konca. Oni sa zblížili, sú to 2 dospelí ľudia a teraz policajtov chcete, aby, čo my máme schôdzku dohodnúť? Aby on prišiel vlastne do Sobraniec, iba to chcem. No ale my ho nemôžeme prinútiť, rozumiete? Čo sa dopustil? Počúvajte, pokiaľ si myslíte, že to bolo niečo protiprávne, že bol spáchaný trestný čin alebo priestupok, ja vás poučujem, počúvajte ma, stále skážete do reči. Tak sa dostavíte na obvodné oddelenie Sobrance a tam... Pani, súkajte to, jak sa detsko narodí, tak to bude pozno už. No, ale jak sa detsko narodí, no tak počúvajte ma, pani Kasičová, keď ste ma počúvali do konca, sa dospieme určitému záveru. Ešte raz, neskáčte mi do reči, ja vám slušne poviem teraz. Pokiaľ si myslíte, že došlo k protiprávnemu konaniu, či už priestupku alebo trestného činu, sa dostavíte na obvodné oddelenie Sobrance a podáte oznámenie, dobre? No a treba ho udať? Všetko? Ale keď si myslíte, podľa mňa nie je čo tam udať. Rozumiete? No tak hej, bo už 18 roky má, no tak proste, hej, že už je dospela, hej. No ale on keď sa nechce starať... Ale počkajte, u nás zákon rieši výživné vtedy, keď sa decko narodí. Ono ešte má len v rukách test, rozumiete ma? Aha, jak sa decko narodí, to už skôr... Ale pani mne nekričajte, ja som s ňou nebol, to nie moja frajerka je. Dobre, vy s ňou nebol, ja znam, že sa v ňou nezigali, ale sluchajte... No ja nie som vulgárny, ja som zaujímavý. Narodí to už pozno, alebo treba... Pani,